vydám. Poď nahrávať? Jasne, že nahráva, čo si myslíš? Koho aj teplo? Prečo? Teraz si musíme ísť akože na túto pesničku. Adam je aj ten najväčší frajer. Red cheesky was showing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you. Nemali sme ísť doprava, This is crazy. McDonald's doprava. Daj to doprava, hneď teraz. Nápravo McDonald's. Daj to doprava. Bla bla. Bla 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 bla. A fízli oproti nám, bam. Fakt? Aha. Čo je to ono, na Martinca, no? Neviem. Razí, nevedia, čo je dobré. Hej, no ono, keď budú berať, to tak ono stýdaj. Fuck you, that's why. Trying to chase me. Hotový vás, čo? Call me, baby. Také dobré, keď Stopka, stopka, stopka! Tu môžeme ísť ešte rovno, že? Rovno choď, rovno choď. Kto trubil? To ty sa trubil? Už by som vystúpil, nie? Jasné, že som ja zatrubil do Where you piče. think you're going, baby? I just met you. This is crazy. Už viem, čo si pustíme, oné, McDonald's, že? Obamu. Podľa mňa ho videl. To ste nevidel. Tak nejdeme do McDonald's. Veď ja neviem, na čo som mali stať. Prečo si neodbočil doľava do McDonaldu? Ale však čo robíte vľavo? Teraz vľavo bude McDonald's. Kedy vľavo, Teraz kámo? už vľavo nebude. Teraz už... Otoč to. Do piče, tak kokos, toto je vec. Vôď, kde si? Neviem, prečo mi poviete, tuto rýchlo stoč doprava, keď sme mohli ísť po mojom more, už sme tam mohli 4 krát byť. Za prvé, doľava. Za druhé, Bože, to je jedno, či vľavo, či vpravo, ne? stoč. Niekto uzadnite ručno a uvidíme kam. Vypeckuj. At you, baby. Doprava. And this is crazy. Tento mekáč, ja som myslel, že tam, kde sú zlaté číslo. I'll be off the boys. Prečo si nešiel na parkovisko? Chceme vysavač. Európa 2. Jasné, že som zmetený, keď som celú noc nechlastal a nebyl. A však tu je McDrive. No však ideme donútra, ne? Ale tu by malo byť... Nejdeme si normálne sadnúť? Jasné, že si ideme sadnúť. Don't be such a pussy! Nechám. Vidíš, ja som na tom teraz sedel, ty kokos, a nepôjde to.